Ďakujeme veľmi pekne. Príjemný dobrý večer, milí priatelia. Za svedci. Najnovšia štúdia zistila, že viac ako polovica všetkých nevier sa deje na pracovisku, keďže v práci strávia ľudia obrovské množstvo času. Štúdia takisto zistila, že práve počas nevery a je pritom jedno, či na pracovisku, hej, tá nevera alebo inde, sa udeje polovica všetkých zlomenín. Teraz neviem, ako sa k tomuto dostať, naťahujem to chvíľu. Skrátka aj k zlomenine penisu. Tenisu? Milí moji kolegovia, je to na vás, nie že by sa vás to týkalo, alebo čo to Bože chráň, ale ja k tomuto fakt neviem, čo by som povedala. Takže vy musíte, páni Milan Kňažko. Dobrý večer teda. Samotrinka. Marian Leško. A Tomáš Hudák. Pekný večer. Toto vám nezávidím. Túto tému vám nezávidím. Eňuš, no. Ja viem, že tráviš v práci veľmi veľa času. Viem, že sa na to veľmi tešíš vždycky. Ale nemôžeš si predtým dať dole pančušky. Ja som vedela, že to raz povie, no, ale že takto verej pred všetkýma ľuďama. Ja som teda z tejto správy veľmi zlomený. Ale mám len dve krátke reflexie na toto. Ano? Z tohto vyplýva, keďže sa to stáva na pracovisku a v práci. Práca je veľmi nebezpečná. Ako mal jeden, keď som ešte robil v bani, tuto na krku mal napísané, že práca je posledný spôsob, ako si zarobiť peniaze. Niečo na tom bude, to jedna. A druhá reflexia, treba, aby sa nestalo toto, nezlomilo sa to, čo si spomínala, ten tenis, takže treba sa udržiavať v správnej forme a v tzv. Nezlomiteľnej forme. Pretože malé a mäkké sa nemôže zlomiť, nie? No, to, že dochádza k neverám na pracovisku, je štatisticky potvrdený fakt. Tu sa nedá odškriepiť. A to je aj dôvod, prečo sú dôchodcovia takí smutní. Nemajú už svoje pracovisko. Ale zase napríklad, ja si to neviem ani pri niektorých zamestnaniach predstaviť, že si predstavte napríklad... A to ty máš dobrú predstavivosť. Ja mám... Nie, ale tak predstavte si napríklad takú žeriavničku, hej? Že kto by sa tam hore štveral kvôli chvíľke laškovania? Ja napríklad mám strach z výšok, hej? A hlavne, jak sa tam flirtuje s takou žeriavničkou, jak v tej rozprávke o troch orieškoch, že poď dolu, poď ty nahoru, poď dolu... Tomáš, predohra je, keď ideš po tom žeriave hore a keď tam prídeš už... Zase, vieš, so žeriavničkou máš pol roboty hotovej. Už keď vidieš hore, ona je už na vrchole. Ale aby som teda predsa len niečo povedala k tej téme zlomeniny... Mne sa raz stalo, boli sme na takom nejakom trojdňovom pobyte v Tatrách v hoteli s mužom, zlomila sa pod nami posteľ. Prisahám! O tom na prisahám. Dobrá robota, Evi, dobrá robota. Hovorí sa to o tebe. Tak som si hovorila, mám to povedať, nemám. Presne toto sa dialo. Nič sa na tej posteli, jednoducho sme spali a zrazu sme sa zobudili na to, že sa zlomila. Nič sa nedialo, ale na tej recepcii, čo sa dialo, na tom nezabudnem do smrti, lebo tam pri každej mojej vete, že toto tak hovorím, však nič sa, samozrejme, pani Mocová, nič sa nedialo. Ale nebojte sa, dáme vám inú izbu, tam bude taká dubová posteľ. Dá niečo, vydrží. To proste bolo niečo hrozné. Ešte aj pri odchode tam bol tento nešťastník, ktorý nám zaželal šťastnú cestu domov a povedal, dúfam, že ste si to tu užili.